Dzień dobry. Znajdujemy się aktualnie w hotelu Chodź w miejscowości Kupele Luczki. To jest miejscowość uzdrowiskowa, gdzie głównym klientem docelowym tych hoteli są klienci, którzy leczą się medycznie. A ja dzisiaj mam ogromną przyjemność spotkać się z panem Jarosławem Komorą, inwestorem i właścicielem jednych z tych hoteli, w którym się obecnie znajdujemy. W ramach wprowadzenia opowiemy historię, dlaczego my tutaj się znaleźliśmy i co tutaj robimy. Ja powiem pokrótce, że buduje się tutaj kolejny hotel, który ma być hotelem 4-gwiazdkowym o wyższym poziomie dla klientów, którzy będą przyjeżdżali leczyć się medycznie i nie tylko. I dzisiaj chciałabym zadać panu inwestorowi kilka pytań dotyczących, jak ważny jest projektant wnętrz na tym etapie budowy. Dzień dobry, panie Jarosławie. Dobrý deň prajem. Dobry dzień prajem. Veľmi sa teším na stretnutie. Ja tiež, áno. A že môžem vám dať nepár otázok. Prečo ste sa rozhodli, aby stavať ďalší hotel o vyššej úrovni, ako máte hotel Chodź? Pre koho má byť ten hotel? Veľmi zaujímavá otázka a veľmi na ňu rád odpoviem. Je to niekoľko vecí, ktoré nás nutili k tomu, aby sme zvýšili jednak kapacitu a jednak úroveň poskytovaných služieb. My sme zdravotnícke zariadenie, čiže poskytujeme naše služby na základe licencie Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky a kapacita, ktorú dnes máme na úrovni 520 lôžok, je už nedostačujúca. Kúpele Lučky sa nachádzajú v teritóriu Liptova, ktorý je jednou z najlepších destinácií v oblasti cestovného ruchu na Slovensku, kde ročne príde 800-900 tisíc návštevníkov do celého regiónu Liptova. Cítili sme potrebu a určitý záujem, ktorý prejavujú naši klienti, že by chceli mať služby na určitej vyššej úrovni. Týka sa to samozrejme i klientov, ktorí chodia cez zdravotné poisťovne, ale tí, ktorí si kupujú liečebnú starostlivosť sami za svoje vlastné peniaze. Tak sme sa rozhodli pred niekoľkými rokmi, že vyhovujeme týmto požiadavkám našich klientov a postavíme niečo také, čo bude vyhovovať im požiadavkám. Bude to 4-hviezdičkový hotel, ktorý bude mať kapacitu 150 lôžok, bude mať samostatný stravovací servis, ubytovanie, smoking room a čo je zaujímavé, na poslednom poschodí na 6. nadzemnom bude wellness, bazén s výhľadom na nízke Tatry. Čiže klienti, ktorí tam prídu, cez okno môžu si otvoriť a budú vidieť krásne Chopok, Dereše alebo ďalšie kopce. Čiže predpokladám, že bude to veľmi zaujímavé a klienti sa potešia. Samozrejme, chceli by sme osloviť i ďalších klientov, najmä od našich susedov, či sú to Maďarská republika, ale hlavne Poľsko. Je to veľký trh. My sme niekedy historicky robili s určitými cestovnými kanceláriami a predpokladám, keď budeme robiť trošku promotion na poľskom teritoriu, že dostaneme tam i klientov z Poľska. Tym pádom klienci budú nielen ze Slovenska, ale budete chcieć pozywać dalszych klientów. Je to skvelé, že te služby budú pripravené aj pre dalszych zahraničných ľudí a nielen pre ľudí, ktorí budú sa chcieť leczyć medycznie a być z poišťovní. Na tym etapie, my teraz w etapie, w fazie stawania nowego hotela. Na tym etapie, ako vnímate potrebu pracy z architekta, z designerom a generalnym dodawateľom? To znamená, że czy projektant, designer, który navrhuje design a zaradienie aj kompletne rozloženie funkcji a všetko, co je potrebné v hoteli, je potrebné od začiatku, aby bol na výstavbe? Taká trefná otázka. Ja si myslím, že na to, aby bol hotel perfektný, je určitým spôsobom nutné, aby projektant stavby, architekt stavby realizoval i úzkú spoluprácu s dizajnérom alebo s projektantom celého interiéru. A ja som veľmi rád, že sme našli spoluprácu s vami, s vašou firmou a ja si cením váš profesionálny prístup, účasť na kontrolných dňoch a vidím tu určitým spôsobom takú symbiózu a verím, že tá spolupráca vašej spoločnosti, vašej firmy a nášho stavebného architekta bude mať naozaj plodný výsledok s tým, že ten hotel bude, dá sa povedať, exkluzívny. A je to, myslím si aj preto, že si už realizovali obdobné projekty na Slovensku. Je to aj na Liptove, je to asi 5 alebo 10 kilometrov. Jeden hotel v Bešeňovej, takže predpokladám, že budeme mať minimálny úspech s vašou prácou i v tomto projekte. A jeżeli chciałabyś lub chciałbyś sprawdzić, czy twój projekt rekonstrukcji lub budowy hotelu jest dobrze przygotowany i czy nie potrzeba tam jakichś zmian, które pozwolą nam na to, żeby zaoszczędzić i wybiegnąć do przodu i uniknąć problemów, które mogłyby się wydarzyć, to zapraszam cię do kontaktu. Samozrejme,
Budeme sa snažiť co najlepsze pre Was. A ten czas, w którym aktualnie sme, a i ten czas, który już macie nejaké skúsenosti pracy z nami, tak wiecie wy odpowiadać, czy dodržujemy wszystkich vecí, które naplanujemy, czy ste spokojni vo współpracy z projektantami i czy Wam to pomáha, že tá stavba ide dopredu, že nejaké chyby, ktoré sa stále... Stavba to je proces, to stále niečo sa zmení, posunie, opraví a tak ďalej. Czy máte taký pocit z toho, že je to spolupráca ľudí a že ten projekt posúva sa dopredu? Ja si myslím, že tá spolupráca, mal som trošku taký pocit neistoty, nedôvery, ale počas tých niekoľkých mesiacov, čo spolupracujeme, myslím, že očakávam naozaj profesionálny výsledok a mám aj taký dobrý pocit z vášho prístupu k práci, že držíte termíny, zúčastňujete sa v všetkých kontrolných dňoch a určitým spôsobom vidím taký perfektný prístup k tomu, že je to hlavne otázka termínov, čo v stavebnej branži niekedy je problém, ale zatiaľ môžem povedať len pochvalu na tú spoluprácu s vami a teším sa na ten konečný výsledok. Ďakujem pekne. Mám poslednią otázku, bo wiem, że Wasz czas jest veľmi cenny a dôležitý. Co byście odporuczyli dalszym inwestorom, którzy idą stawać hotel albo rekonstruować? Bo wyście skuszony inwestor, a macie tych hoteli wiele. Tak wiecie, aj rekonstruować hotele, aj stawać od zaczątku. Co byście odporuczyli tym, którzy idą zapuszczać do rekonstrukcji albo stawania hotela? Samozrejme, keď sa vrátime k tomuto hotelu, tá myšlienka bola tu viac ako 10 rokov a prvý projekt bol pred 10 rokmi, ale určitým spôsobom investor je väčšinou laik, ktorý má svoju myšlienku, ideu, cieľ, ale to, aby sa zhmotnilo do konkrétnej predstavy, je potrebné, že by úzko spolupracoval s architektom stavebným a v tej druhej etape, že by nezabudol, že zariadenie hotela to je vysoko profesionálna činnosť, ktorú by mala riadiť a riešiť už profesionálna spoločnosť, ktorá sa týmto zaoberá. A ja najradšej používam taký systém, že si firmy objednávame, nechcem povedať, že outsourcujeme, ale chcem, že by to robili odborníci, ktorí sa tej problematike vyznajú. Samozrejme, takže predpoklad aj pre ostatných by som doporučil, že keď robia nejakú investíciu, či väčšiu alebo menšiu, či je to penzión alebo hotel, že by úzko spolupracovali s odborníkmi, lebo ten hotel, pokiaľ sa bude užívať, má byť priateľský, friendly, má byť teplý, že by tí klienti sa cítili ako doma. A to je veľmi dôležité, že by ten interiér oslovil. Máme vlastnú skúsenosť, ja mám vytipované hotely, hlavne v Prahe, tam už roky spávam v jednom hoteli kvôli tomu, že je pre mňa veľmi friendly, priateľský. Takže aj to je dôležité, robí to ten interiér, samozrejme personál. Ale je dôležité, ako je to zariadenie, samozrejme, takže je dôležité, aby túto oblasť nechali na profesionálov. Veľmi ďakujem. Ďakujem za váš čas. Ďakujem. Všetko najlepšie vám prajem a úspechu.